Tak, čo, čiže si tu dám na pixel. No, chytil som Teradona. Je to vyšší level. Má až 92. Investoval som zatiaľ len do weight. A momentálne len tak chodím a snažím sa zabíjať kadečo, aby som trošku leveloval. Napríklad tu máme Terror Birds. Možno na nich zaútočím ešte. Trošku odpočiniem. Vždy odpočívam vo väčších výškach. Potom možno aj Paracera. Sa postaram. No, kde si? OK. Trošku hýlneme. Dobre, jediným stave pridávame po 5. Dobre, takže toto máme. Teraz... Koľko nám chýba toho ďalšieho levelu? Ešte tam chýba dačo. Dobre. A tu sa len idem pozrieť, či náhodou to nie je bezpečné. Pochybujem. Vždy je tu problém, no už máme hadov. Čiže budeme to ignorovať. Chceme sa vyhnúť lesu. Red Forest, kvôli tomu, že predtým som tam zlyhal. Takže nájdeme si nejaké lepšie miesto. Ako bolo by to najrychlejšie, keby sme sa tam dostali. Dobre, poďme hore. A teraz poďme sa pozrieť, ktorý je najbližší kopec. Bezpečný. Dobre, skúsime. Odpočinieme si niekde tu. A pokúsime sa na jednu ránu preletieť celý kopec. Tam je Sarko. Fiomia. Hlavne nech na mňa znovu neskočí. Takže budeme sa držať vysoko. Čkať. Máme nejak veľa. Dobre, toto zahodíme. Niečo zjeme. Dobre, trošku už sme rýchlejší. Dúfam, že v tejto výške nebudú. Máme žltý. Nemáme nič teplé. Aha. Dobre, potrebujeme fakľu. Á, na fakľu nemám tiež. No, život nám ubúda. Ja momentálne len tu zoskočím. Zoberieme si pár kusov a ich nejdeme preč. Počkať, neodpočinuli sme. Zahodiť. A sakra. A ešte pulmón Scorpius, tí uspávajú. Dobre. Skúsme tu. Dobre, klesa nám veľmi rýchlo život. Dobre, budeme musieť rýchlo ísť nižšie. Zomrieme. Naje sa. Teplejšia oblasť. Keď stlačím H, malo by písať minus 1. Hypotermia. Dobre. Takže tam máme a dokonca RG tam je. Počkať, čo potrebujem na Spyglass? Drevo. Kde sa nachádzame na mape? Ja by som tu niekde vytvoril čiastočnú base.
Heritage Foundation. Musíme ísť nižšie. Ešte nižšie. Ajaj. Dobre, tu je močiar. Tu by som nemal radšej zostať. A musíme odpočinúť. Kde sa nachádzame? Nie najlepšia lokalita. Dobre, poďme tu. Tu na tomto rohu. Dobre, ani nezostupujem. Dáme use. OK. Posteľ. OK. A potrebujeme vodu za chvíľu. Môžeme vytvoriť spyglass. Konečne. Dobre, a vďaka tomu konečne môžeme sledovať levely. Dobre, máme tu niekoho na otestovanie? Ani nie, ale mohli by sme ísť po to žlté. Alebo si vytvoríme nejaké teplé obočenie. Možno aj hide by nám stačil. Je to riziko. A mohlo by to fungovať. Bo keď sa pozrieme, toto má dobrú izoláciu. Videli sme tam hypotermík 20. A toto má hypotermík 10. No dobre, musíme zahodiť veci. Takže toto. Dobre, jak sme? Freezing. Sakra. Vieš čo, ja tu zaparkujem. V mojej dočasnej base. A pôjdeme chytiť Argyho. Pár vecí máme. Toto ti môžem dať kušu. Brnenie si oblečiem. Boa máme pár kusov. Dobre, ty si pasív? Neutral, pasív. No poď. Rare mushroom. Dobre, zdrojme sa. Ajaj, počujem niečo. Dobre, to mi nevyšlo.
super. Dobre, budeme musieť zmeniť naše plány. Keď to nejak zázrakom prežijem, pôjdem radšej po pteradna. Tak som chcel Argyho len tak chytiť. A nevadí. Nevadí. Plán číslo 2. Dobre, toho sa musíme postarať. Teraz len, že by sme neuspalo nás. Nemáme torpidity? Vysoké? Nie, dobré. Dáme ešte bait. A tam je Archie. Dobre, my budeme musieť investovať do tohto. 3. Nerad to robím, ale nemám na výber. No poď. Oh, sakra. No poď. No poď. Hnusný flehák. No poď. Aj teba. Dobre, teraz mi to nejde. Dobre, ty si aký level? 12. Dobre, ty budeš môj rezervný. Level 4. Ty. Level. A ešte ty. Level 4. Nič moc. A sme dehydratovaní a neviem ani kde mám teradona. A tu je. Dobre, pokúsime sa napiť. Riziko neuveriteľné. Aj. Sakra. Poď. Nemal som pijavice, dúfam. Vstúpol mi torpidity. Dobre, kde sú? Tu sú všetci. Ty zostaň. Musíme dať option, nie. Behavior, distance, wow, OK.
Dobre, tajemneme všetkých. Môžeme si vybrať teraz ďalšieho. Dobre, poďme nájsť Argyho. Argy. Tam je Karno. A ešte čo to tam je? Hieny? Haha. Dobre, máme Argyho. Level 16. A tam je ďalší. Level 96. Máme víťaza. Čo potrebujem na boa? 3 stone. Keď urobíme to takto. 16. 96. Moment, tu máme ďalšieho. 28. Takže 1096. Dobre, poď. A tam vidím T-Rexa. No, poď pomaličky. Pomaly. Tam je Panther. Tu je možno dobrý pľac. Nevidím nič také nebezpečné tu. Počkaj. Á, sakra, minusom. No poď. Máme 19 šipov. Musím trošku dávať odstupy. OK. Momentálne toto to jak robím, stváčam šípku doľava a otáčam myškou. Len čím menšie obúčiky. Dobre, už dosť veľa sme šípov použili. Už je trochu až veľmi červený. Máme 10 čipov. Dobre, točí sa mi hlava. No poď. Trošku ťa necháme. Aj. Tu bol niekde T-Rex. Už je veľmi červený. Hurá. Dobre. Takže potrebujeme Prime Meat.
Prime Meat. Máme Karna. Možno Karno by bol dobrý. Či to je Allosaurus? Nie, to je Karno. Až tak sa nebojím. Len som hladný. No poď. Trošku odpočineme. Prípadne môžeme hilnúť. Dobre, ide. Robujme sa zaseknúť. Hurá. Dobre, odpočinieme a použijeme špirálku na to, aby sme to pozbierali. Dobre. Takže môžeme dať mu level... Znovu do bait. No poď. A teraz dáme špirála na teba. Získali sme koľko? 7x prime meat. Tam je. Stále tu bol T-Rex, čiže veľký pozor. Ďalšia vec, najprv vždy dávajte prime meat a potom všetko ostatné. Už sa môže stať, že zožerie niečo iné. Dobre. Títo už sú tejmnutí. Takže... Vy za mnou. A počkáme. Aha, oni sú pomalí. Dobre, ja tu pristanem. Skontrolujeme si RG, či už môžeme. Nie. Koľko levelu nám chýba? Nie až tak veľa. Trošku do života. Už len 2 levely a budeme mať. A budeme mať nosičov. Takže super. Tu pravdepodobne vytvoríme dočasnú base. Iba jeho chcem ochraniť, keby niečo. 47 levelov, 100% efektivita. Zatiaľ. Poďme vyššie. Skontrolujme, kde urobíme base. Tam je T-Rex. Ja vždy robím až tu na vrchu. Takže môžeme aj ich odparkovať tam. No, hľadáme dobré miesto. Napríklad toto tu. Lepšie miesto. Povedzme, že tu teraz. OK. Thank you.
Dobre, ideálne. Dobre. Dobre, poďme ešte z toho jeho strážiť. A hlavne neprilákať tam žiadnych nepriateľov. Máme tu týchto. Dobre, kde je? Super, stratil som ho. Čo je toto? Aha, Pulmo Scorpius. Tí sú dobrí, lebo tí vedia uspať. Trošku sa zregenerujem a pôjdeme ďalej. Čiže až tu niekde. Tu bude, tu je. Dobre, jedna rana a bude. Už len strážiť. A nejakým spôsobom získať ešte dva levely a budem môcť ho používať aj. Môžem si skontrolovať ďalšie veci, od konca pôjdeme. Chladničku môžeme. Pištoľ. Megalosaurus. Kantín, to by sa mi zišlo. Keypad. Kopu veci máme. Elektrínu tiež som ešte nezačal. Megalodon a skleník. No poď, čakám. Dobre, zdá sa mi, že mal by som mať aj... Nemám to lepšie Spyglass. Dobre, toto je mod. No neviem, koľko ma to bude stať. Dobre, to nemám. Dobre, aký slovo? Nech sa poteším. 143. Nice. Ty si aký slovo? 24. Dobre, budeš pasívny. A nájdeme ostatných. To máme dojdyk. Dobre, toto je dobrá oblasť. Len máme už len dva šípy. Tri. A tu sú všetci ostatní. Dobre, plán je taký. Tu pristaneme. Zbavíme sa teba.
OK. Chytin. A krystal. Teraz tebe. Čakaj, toto si nechám. Koľko si zaťažený? Nič. Hurá. Dobre. Takže momentálne pokúsime sa tu vytvoriť smelting base. A potom uvidíme čo. Tak, uvidím sa vca. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.